No, na záver teda ešte jedna dušičková téma, to by malo byť. Istá anglická rodina chcela vzdať hold milovanému otcovi vtipným spôsobom tým, že na jeho náhrobný kameň tajne pridala neslušný odkaz. Na prvý pohľad nápis vyzerá ako celkom štandardné, dojemné posolstvo. Ide o zloženie 7 viet, navždy v našich srdciach, kým sa znova nestretneme, očarujúce spomienky a tak ďalej a tak ďalej. Spojením prvých písmen v slovách na začiatku každej vety však vznikla anglická vulgárna fráza fuck off. Proti údajne nevhodnému odkazu sa ohradili zamestnanci cintorína a žiadajú náhrobný kameň vymeniť. Rodina sa však bráni tvrdením, že slovíčko fuck off zosnulý používal za života rád a často a bol to jeho spôsob prejavu náklonnosti. No ale nie? Ja si myslím, že malo by nám byť aspoň po smrti dopriané si tam dať, čo každý chce. Koľko chlapov si doma nemôže za života svoje povedať. Áno. Aspoň u nás na východe normálne sú také náhrobné, krásne kamene. Na jednom raz som bol len v cintoríne, tam bolo napísané, že co kúkaš? To je úplne, že vy zrazu nadobudnete vzťah, vy pokopíte, čo za človeka tam leží, že čo to bol za, kto to bol za života, hej? A je to krásne, počuť, ja som teraz bol, mal som tu na návšteve rodičov a moja mama tam už potrebuje prechádzať, lebo tak chodil som tu, bral som, to sú krásne cintoríny v Bratislave, boli sme na cintoríne pri Kozej bráne a prechádzame sa, my si tak čítali tie nápisy, lebo však pekné. A pri jednom bolo napísané, že tu leží čestný muž a dlhoročný politik. Moja mama to pozerala a hovorí, že a to museli byť nejaká rodina, že ich pochovali spolu. Mne sa páčia ľudia, ktorí už za svojho života sa starajú, ako a kde a z akých okolností budú pochovaní. Ako keby sa nevedeli dočkať, kedy už si tam ľahnú, tak si urobia hrobček, dajú si náhrobný kam, napíšu svoje mená. A jedna taká rodina z úcty voči ostatným, tomu hrobu dala pred dušičkami nápis: prosíme, nezapalujte sviečky. Ešte žijeme. To si výfunkou, presne to som chcela. To som chcela povedať. Keď je reč o dušičkách, tak dušička Matky Terezy sa dostala pochopiteľne do neba a so svätým Petrom tam sedeli, jedli suchý chlieb, zapíjali vodou a Matka Tereza sa pozerala dolu a videla, že v pekle ohromne vyvárajú také dobré jedla, vôňa až do neba ide a povedala svätému Petrovi: svätý Peter, ale ako je to možné, my sme v nebi a o suchom chlebe a tam v tom pekle, jak tam hodujú. A svätý Peter povedal: no pre dvoch sa variť neoplačí. Náklonnosť sa môže prejaviť rôznymi spôsobmi. My sme boli s manželom a dcérou túto nedeľu na koncerte Stinga. Moja dlhoročná láska, tak som si... Keby si ho videl, taký je sexy. 70-ročný, no, úžasné to bolo. A vedľa mňa sedel taký mladý muž a poprosil ma, že či by sme si nemohli urobiť selfie. A ja hovorím, viete čo, áno, ale nie teraz. Teraz je koncert, tak keď to skončí, tak po koncerte. Samozrejme, bez problémov. Skončil koncert, robili sme si to selfie s mladým mužom už a zrazu z toho radu nad nami priskočila taká mladá žena a s výkrikom: a ja chcem, ja som ju našla, ty si si ju ani nevšimol. Ja som ju našla, to ako múka, keby som bola v obchode niekde, ale bol to prejav náklonnosti, tak ja si to veľmi vážim a pozdravujem vás do Brezna, milá veselá skupinka, ktorá ma našla. Bože, ja byť taká slávna. Ale ona moja, ešte sa musíš veľa učiť. Ja som si spomenul na komentár Juraja, tvojho manžela, keď raz sledoval koncertnú produkciu jednej českej herečky, speváčky,
nebudem ju menovať, ktorá sa veľmi vo vysokom veku snažila hýbať na tom javisku a dávať do toho všetko, čo v nej je. A Jura ju tak pozoroval a povedal, ako živa, ako živa. Bol taký športový, väčšinou ľahkoatletický meeting, bola kedy za totality a potom nejakú dobu nebol, nejakých 10 rokov, lebo čas znovu ho obnovili. A bol taký slogan, že po 10 rokoch máme, a teraz bol názov tohto. A nebohý Ivan Krajíček, ktorý spolupracoval s nimi, nejak to moderoval, navrhoval taký názov tomu, lebo to malo nejaký názov, ale keďže sa tam podielali médiá, televízia, rozhlas, tak on navrhoval, že po 10 rokoch tu máme znovu tlač, rozhlas, televízia a v skratke to vyzeralo, po 10 rokoch tu máme trt. A neprešlo mu to. Neurobili, nevyšli mu v ústretí. No. Jaj, Bože môj. No, milí priatelia, končíme. Ja vám veľmi pekne ďakujem dnes za pozornosť. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera alebo aj dobrú noc a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dobre.